Dnes sa venujeme v našom vysielaní predovšetkým problémom s chrbticou, keďže je Svetový deň chrbtice a proti bolestiam chrbtice sa dá bojovať napríklad aj behom, čo mi verím teda potvrdí môj ďalší host, pán Peter Hláč, organizátor ultramaratónu na Aničke. Vítejte. Dobrý večer. Tak čo, vás bolí chrbtica občas? Niekedy bolí, ja zabehám si, tak ma to prejde alebo... Jasne, tak to určite pomáha. No. Ten ultramaratón, ktorý som teda spomínala, ultramaratón na Aničke, sa bude konať, ak sa nemýlim, na budúci týždeň v sobotu? Túto sobotu. Uh-huh. 21.10. 21.10. v sobotu. Dokedy je potrebné sa zaregistrovať? Najlepšie čím skôr. Pre nás je to lepšie, keď si pripravíme vlastne mena bežcov. Pripravíme sa vlastne tie také listočky, aby sme vedeli na tabuli vlastne ich vylepiť a keď budú bežať. Jasné. Ale dá sa aj krátko, povedzme. Dá sa aj priamo na štarte, ale je lepšie dopredu. Je ten počet účastníkov obmedzený? Momentálne nie, ale keby bol veľký záujem, tak budeme to v budúcnosti musieť obmedziť. My sme to stihali vlastne zvládnuť. Hovorili sme teda o tom, že je to ultramaratón. Čo by si mali naši diváci, povedzme, neznali úplne týchto pojmov predstaviť pod týmto slovom ultramaratón? Tak ultramaratón alebo ultrabehy sa vlastne sú behy, ktoré sú viac než maratón. Čiže všetko viac než 42 kilometrov sa to už bere ako ultrabeh, ultramaratón. To znamená, že asi... Násobky maratónov, alebo povedzme 50, 60, 100 kilometrov sú oveľa dlhšie behy aj po svete. A ako teda dlho možno z takého časového hľadiska by mal potrvať práve tento ultramaratón? Nech si to ja takto viem predstaviť, lebo keď mi poviete kilometre, neviem si to až tak predstaviť. Keď mi poviete zhruba čas, už si to viem tak viac. Ten beh je vlastne 6 hodinový, čiže tam je časový limit. Aha. Takže povedzme, niekto keď si zabehne maratón pod 3, tak vie odbehnúť vlastne aj dve maratóny. A tu je niekto taký akože ochotný, kto si ide takto, že sú. Idem si zabehnúť na 6 hodín. Tak, áno, okay? No, sú ochotní. Lebo bavili sme sa o tom, že teda či je počet tých účastníkov obmedzený a že ak bude veľký záujem, tak potom akože bude obmedzený, tak by ma aj celkom zaujímalo, že koľko ľudí môžu tak z Košic alebo z okolia je takto ochotných ísť si trošku zabehať na 6 hodín. Záleží, ako koľko bežci sa to dozvedia, ale dosť veľa bežcov je, čo beha dlhšie behy, tie ultrabehy. A teda máte tam len tú jednu kategóriu, hej, že je tam ten ultramaratón, teda ten sú povedzme 6-hodinový beh, alebo je to povedzme v niektorých prípadoch prispôsobené aj, ja neviem, mysleli ste napríklad aj na cyklistov, alebo ja neviem, aj na detičky možno? Je to vlastne bežecká akcia, čiže cyklisti tam nebudú ani tak na kurce, alebo deti. Je to vlastne pre mužov, ženy, máme potom veteránov nad 50 rokov, veteránky. A takisto aj štafety, čiže kto nebude vládať a bežať 6 hodín, tak môže sa dať do štafety a si to rozdeli, povedzme, dvojčlenná štafeta, maximálne trojčlenná štafeta je. Ja vám veľmi pekne ďakujem za informácie. Ešte jedna dôležitá, kedy sa presne začína, o akom čase teda v sobotu tento beh? O 10. je štart, ale predtým hodinku aj skôr odporúčam vlastne prísť, aj kvôli, pre nás je to lepšie, vieme si pripraviť, či sledáme bežcom. Ďakujem veľmi pekne za informácie. A musím teda povedať, že som mala trošku problém sa sústrediť na to, čo hovoríte, lebo máte také krásne zuby, že by ste mali ísť hádam niekam do reklamy. A s týmto sa teda s vami lúčim. Dovidenia. A lúčim sa aj s vami. Želám vám ešte pekný večer v spoločnosti televízie Košice dnes.